Čaute motorajdiaci, pozdravujem vás tento krásny letný deň, ktorý ja trávim v sedle, alebo lepšie povedané v stupačkách motorky, na ktorú som sa vyslovene veľmi a veľmi tešil. Tu je vedľa mňa nová Tenerka s označením Xtreme. Už keď som bol v roku 2022 testovať World Raida, takže Tenerku World Raid, tak som tam s konštruktérmi Yamahy hovoril o tom, aká je to fajn motorka, jak sa mi páči ten dakarský štýl, tie veľké nádrže a tak, ale že by sa mi páčilo, keby ten lepší podvozok, ktorý mala Xtreme, dali aj do štandardnej štíhlej Tenerky. Oni, dá sa povedať, že ma vypočuli, dokonca už minulý rok takúto motorku skúšali na niektorých trhoch, napríklad vo Francúzsku, ja keď som bol v Toskánsku testovať pneumatiky Dunlop, tak tam už nenápadne takáto Tenerka bola, takže som na nej jazdil minulý rok. No a pre sezónu 2024 prichádza teda s označením Xtreme aj na náš trh a ten základný rozdiel je teda ten kvalitnejší, lepší podvozok KYB v balení základnej Tenerky. Tých zmien je tam ale o trochu viac. Takže čím je model Xtreme, čím sa vlastne líši od základnej Tenerky? Spomínal som podvozok, je to podvozok od Kajaby, je plne nastaviteľný. Je to ten podvozok tej tmavej farby, ktorý sme našli vo World Raide, má inú povrchovú úpravu, ten materiál Kashima, lepšie sa to proste klže v tých malých rýchlostiach, lepšie ten tlmič celkovo funguje. Ďalšia vec je, že zdvihy sú vyššie o 2 cm, takže sa bavíme o zdvihoch 230. Samozrejme k tomu aj sú vyššie zdvihy zadného tlmiča a aj zadný tlmič je iný. Ďalšie doplnky je tu kryt chladiča, nesmie chýbať vysoký blatník. No a z ďalších doplnkov, parádna vecička priateľa, titánové široké reliové stupačky, môžete si všimnúť do terénu, perfektná vec. Aká je šírka tých stupačiek, no a zmenilo sa aj sedlo. Okrem toho teda, že je jednodielne, úzke, športové, ako na Endure, tak ďalšia vec je, že aj to sedlo má viacej polstrovania a je vyššie. Táto motorka má teda výšku sedla 910 mm, takže táto Tenerka rozhodne nie je pre jazdcov menšieho vzrastu. No a v poslednom kroku nová TFT, farebná, plne farebná prístrojovka, ktorú sme už videli na World Raide, takže tá už je teda štandardom spolu s tým rotačným ovládačom na pravej strane, ktorým sa teda ovláda. A čo sa týka elektroniky, takisto to ostáva, ako to bolo. Tenerka nemá dodnes traction kontrolu, za čo dávam všetky palce hore. Má to ABS-ko, ktoré je teda vypínateľné, dá sa dokonca vypnúť celkovo, alebo sa dá vypnúť na zadnom kolese, ale vždy musíte ísť teda do toho menu. Xtreme je teda mixom malej kompaktnej základnej Tenerky s lepším a vyšším podvozkom a vyšším sedlom. Čo zostalo úplne rovnaké je teda motor, je to známa 700 od Yamahy CP2 radový dvojválec, má rovnaké parametre ako vo všetkých Tenerkách, takže sa tu bavíme o 73 koňoch a 68 Nm, ktoré tento motor ľahký a kompaktný ponúka. Samozrejme pre jazdu v teréne sú tieto parametre až pre jazdu vo dvojici, respektíve na ceste. Samozrejme sú aj silnejšie stroje, Tenerka zvládne v pohode aj jazdu vo dvojici, ale kto hľadá vyslovene motorky na nejaké veľké dlhé cestovné túry, si myslím, že siahne už po vyšších výkonoch. Nevrajím, že sa to nedá, ale Tenerka je ideálne strihnuté cestovné enduro motoricky pre jednu osobu, ktorá aj so svojou batožinou dokáže prejsť kolo sveta, dokáže sa presunúť niekam na Balkán, niekam, kde si chce zajazdiť a s nejakou minimalistickou batožinou si tam perfektne, úplne perfektne užije. Rovnako z malej základnej Tenerky je tu 16-litrová nádrž. Keďže ten motor je známy pomerne nízkou spotrebou, ktorá sa kľudne pohybuje okolo 4 alebo niečo málo nad 4 litre, samozrejme pri nejakom blbnutí v teréne tá spotreba ide trošku viac, ale je veľmi, veľmi úsporný, takže aj tá 16-litrová nádrž stačí. Vďaka tomu je aj táto Tenerka úzka, štíhla,
vrátane toho sedla a veľmi, veľmi dobre sa ovláda. A ďalšia nesporná výhoda je teda nižšia hmotnosť. Kým World Raid vlastne pribral nejaké kila a dostal sa plne natankovaný, samozrejme World Raid má tie veľké nádrže, ktoré majú 23 litrov, tak ten sa dostal na 220 kg, tak Tenerka vo verzii Extreme ostáva plne natankovaná na 205 kg, čo je takisto vynikajúce číslo. Čo sa týka kolies, neviem, či je nutné to spomínať, ale keďže sa bavíme o Xtremka, ale vlastne to platí pre všetky Tenerky, vypletané kolesa, vhodné do terénu, 21-18, najlepšia možná kombinácia, takže tu nie je čo riešiť. Čo sa týka brzd, tak tu zostávajú dvojpiestiky, sú to dvojpiestiky od Bremba a zdvojené kotúče. V tomto smere na takto ľahkú motorku absolútne bezproblémové aj vybavenie, čo sa týka brzd. Dnešné motorky sú samozrejme preplnené aj všelijakou elektronikou. Ja sa teším, že práve Tenerka je trošku teda výnimka. Ako som už spomínal, žiadna trakčná kontrola, super vec, není potreba nič vypínať. Myslím si, že aj samozrejme táto verzia nie je určená pre úplných začiatočníkov, takže to nie je tým pádom absolútne žiaden problém. Čo sa týka toho ABS-ka, tuto zostalo podobne, ako to bolo pri tom World Raide. Tam vtedy zaviedli prvýkrát aj tú farebnú prístrojovku, aj tento točitý ovládač. Nám na tej testovačke sa už stalo, že ten ovládač blbol a nešlo to s ním niekedy potvrdiť. Ten ovládač vyzerá, že Yamaha prerobila, je trošku väčší a trošku lepšie sa možno ovláda teda v rukaviciach. Aj tak som dneska musel pol dňa bojovať s tým, už to viem teraz úplne naspamäť, na koľko kliknutí a po otočení sa dostanem do toho menu, aby som si to ABS-ko vypol. Rovnako tu zostáva to isté, že tá motorka, aj keď vypnete chcípakom a necháte si vlastne zapnutý kľúčik, tak vám to ABS-ko znovu zapína. Je to veľmi, veľmi otravné. Musím povedať, že Yamaha je jediný výrobca, ktorý to robí takto. Áno, pri vypnutí kľúčika a zapnutí kľúčika to robia z bezpečnostných dôvodov všetci výrobcovia, ale Yamaha jediná to robí vlastne tým chcípakom. Takže, ak si to chcete nechať, tak máme tú fintu, ktorú sme už na tom World Radio objavili, buď si tú motorku na jednotke chcipnem cez spojku, alebo si ju vypnem bočákom a vtedy mi to ABS-ko zostane vypnuté. Druhá vec je, že tu dala Yamaha tlačidlo ABS on, nerozumiem na čo, keďže tá motorka ešte takto enormne bezpečne to ABS-ko za vás zapína takto často, tak je tu tlačidlo na jeho zapnutie. Malo sa to tlačidlo z výroby volať ABS off a mohlo sa to dať na veľmi rýchle jedným tlačidlom vypnúť. To Yamaha nespravila ani do tejto verzie Xtreme a zatiaľ nás teda v tomto smere nevypočula. Tu ale som už počul, že sú nejakí koumáci, je v aftermarkete nejaký doplnok, ktorý sa dá do motorky namontovať nejakým spôsobom. Nebudem dávať úplne presné návody, ale viem, že týmto spôsobom si toto tlačidlo, ktoré podľa mňa nemá veľké využitie, ABS on prerobíte práve na to, že sa s ním dá veľmi rýchlo vypnúť ten systém ABS. Mimochodom, na Tenerke sa dá vypnúť ABS-ko aj na prednom kolese, nielen na zadnom, pre jazdcov, ktorí si to chcú teda mať úplne vypnuté aj v tom teréne. Za seba môžem povedať, že to ako funguje ABS-ko na prednom kolese aj v tom teréne, nerobí nejaké veľké ťažkosti. Vzadu si to samozrejme užívam, pretože si viem tú motorku hodiť do nejakého to šmiku, pomôcť si zatočením v nejakej zákrute a podobne. Takže tam je to úplne jasné, ale musím povedať, že to ABS-ko na prednom kolese funguje OK. Vzhľadom na zameranie tejto motorky a vzhľadom na ten nápis na nádrži, že Xtreme, je pochopiteľné, že som sa pohyboval hlavne mimo asfalt. Hľadal som všetky možné odbočky, poľné cesty, lesné cesty a dokonca som zablúdil aj na motocrossovú trať. Názov motorky je Xtreme, niekoho by mohlo napadnúť, že je to vlastne motorka, s ktorou Paul Tarez robí všetky tie svoje kúsky. Je to známy jazdec a neskutočné veci, jazdí s tým Erzberg, jazdí s tým Red Bull Romaniak za podobné preteky. Chcem povedať, že táto motorka je fakt veľmi dobrá a fakt je schopná
v teréne veľké veci, ale sama o sebe nedokáže to, že budete jazdiť ako poltáre. To si netreba predstavovať. Tam za tým je samozrejme extrémne veľké umenie. Začnem teda posedom, keď som hovoril, to sedlo je vo výške tých 910 mm, je to jedno z najvyšších sediel, aké nájdete vôbec v cestovných enduroch. Ja mám 182 cm výšku a vidíte teda, že som na špičkách oboch nôh, a to aj keď vlastne motorku zaťažím. Je to fakt vysoko, je to teda pre skúsenejších a aj treba povedať, že vyšších jazdcov nastavené. Perfektne je samozrejme urobená ergonómia v stupačkách, to mala mimochodom už aj základná tenérka Tuna. Je to tak vyladené, by som povedal, k totálnej dokonalosti. Jazdec sa vie perfektne hýbať. Toto sedadlo je úzke, štíhle, Tuna je veľmi drsné, má aj perfektný grip na kolena, presne v tej časti, kde miestami si potrebujete nejako tú motorku chytiť, a keď si ju chcete teda obopnúť, absolútne nič vám tu neprekáža a perfektne sa tá motorka drží. Zaujímavosťou sú tie stupačky. Ja mám rád široké rally stupačky, ale treba povedať, že treba si na nich aj trošičku zvyknúť. Tá poloha je taká, že vlastne tie stupačky sa nehýbu. A tým pádom, ako tam stojíte, tak vám to zafixuje ako keby tú nohu. Na bežnej tenkej stupačke máte oveľa ľahší pohyb, takýto rotačný. Takže niekedy, keď idete brzdiť, tak vlastne musíte si zvyknúť, že z tej veľkej plochy inak s tou nohou treba pracovať. Oveľa také citeľnejšie je to pri radení prevodových stupňov na ľavej nohe. Kto je zvyknutý stať na stupačkách špičkami a prekladať nohu, tak má o to menší problém, ale kto má položenú nohu na stupačkách, tak je to cítiť, že vlastne tá stupačka je široká, veľmi dobre vám tú nohu drží, ale je menej poddajná pri tom preraďovaní v teréne. Čo sa týka samotného teda offroadu, najprv som teda zamieril na šotolinové, polné, lesné cesty, kamenisté cesty, na ktoré je primárne tenérka určená, a tam vlastne nenájdete na tejto motorke, dá sa povedať, chybu. Podvozok, tento tu, už keď som teda skúšal ten World Raid, je to kajaba, ale tie komponenty vnútri, vlastne aj v tej vidlici, aj v tom tlmiči, sú spravené nejako inak a z tej motorky jednoducho cítite oveľa, oveľa lepšiu istotu. Navyše je ten podvozok plne nastaviteľný, dá sa ladiť predpätie, dá sa to nastaviť lepšie aj na váhu teda jazdca, dá sa ladiť kompresia, útlm, takže dá sa spraviť podvozok tvrdší, ak si chcete vyskúšať povedzme motocrossovú trať, kde sú teda nejaké skoky, a dá sa spraviť mäkší, čo ja rozhodne teda odporúčam pre nejaké to endurové a takéto hobby a prípadne aj také turistickejšie jazdenie. Na týchto šotolinách som teda pobehal tu na po horách, po kopcoch, čo sa dalo, a musím povedať, že ten podvozok som na hruškách jednoducho nenachytal. Funguje perfektne a je tam znateľný a citeľný rozdiel. Vravím, nie je to len o tých 2 cm zdvihu, to sa dá pridať hociakému podvozku pomerne jednoducho. Ide o to, ako tie tlmiče fungujú, a tieto kajaby sú o triedu lepšie ako tie, ktoré má teda základný model. S tenérkou som potom vybehol teda aj na jednu motocrossovú trať. Nezvyknem veľa motoriek takýchto cestovných endur brať na motocrossovú trať z jednoduchého dôvodu, že tam proste nepatria. To je úplne že jasné, ale všetky to akože vedia prejsť tú trať. Treba sa prispôsobiť. Na tej motocrossovej trati je dosť veľa skokov a tam som bol zvedavý presne na to, ako sa to s tým podvozkom bude dať. Musím povedať, že keď som začal skákať dlhšie a ďalej, tak áno, podarilo sa mi to v tomto základnom štandardnom nastavení na dorazy som šiel, čiže aj na tej motocrossovej trati bolo treba tú rýchlosť toho nájazdu trošičku korigovať. Viem si predstaviť, že s tým plne nastaviteľným podvozkom sa tam dá pohrať, dá sa pridať tam tej kompresie a dalo by sa z nej spraviť motorku, ktorá by lepšie zvládala tie skoky, ale z vlastnej skúsenosti aj z minulosti viem, že keď si takto motorku vyladíte na tú motocrossovú trať, tak potom práve na tých cestách, na ktoré je tá motorka stvorená, na kamenistých, na neznámych terénoch, kde máte rôzne rigoly, rôzne prekvapenia, tak tá motorka vás bude byť, keď bude vlastne veľmi tuhá, veľmi tvrdá, a samozrejme aj na tej ceste to bude o to viacej cítiť. Tenérka teda, tak ako aj iné cestovné endura, na ten motocross stavaná nie je, ale zasa musím povedať, že to s prstom v nose zvládla. Motoricky tenérka poskytuje niečo nad 70 koní, a to je samozrejme
v teréne absolútny dostatok. K tomu má veľmi pekný zvuk motora, ktorý vás baví, keď v tom teréne idete. A ďalšia vec, čo sa mi páči na nej, je celkovo, ako je správené sprevodovanie a ochota motora ísť v nízkych otáčkach. Niektoré motorky v dnešnej dobe, aj možno kvôli emisiám a tak, majú taký ten neduch, že v okolí voľnobežných otáčkov pri takomto veľmi jemnom plyne, keď ostrejšie prespojkujete a potrebujete sa niekde rozbehnúť do nejakého kopca, tak majú tendenciu zdochnúť, škytnúť a potom napríklad ste v nejakej komplikovanej situácii a môže z toho byť aj nejaký pád, povedzme teda v nulovej rýchlosti. Veľmi sa mi páči, že Tenerka týmto neduhom netrpí a veľmi dobre sa aj v tých nižších otáčkach vždycky ten motor má tendenciu vás potiahnuť vlastne z tej problémovej situácie. Prejavovalo sa tak, že častokrát som aj zastavil a mal som tam nejakú dvojku a prichytil som sa pri tom, že dokonca aj na dvojke alebo niekedy aj na trojke som sa snažil rozbiehať a dokonca sa mi to aj podarilo. Samozrejme tam nebolo to zrýchlenie a tá reakcia, tak som si to hneď všimol, ale naozaj ten motor, za čo dávam teda klobúk dole, má túto vlastnosť. Celý tento balík, perfektná ergonomia a nízka hmotnosť vlastne robí z Tenerky ideálnu motorku, s ktorou ja keď jazdím, tak je to motorka, kde idem po ceste, presúvam sa niekam, ale oči mi stále lietajú po okolitej krajine a hľadám akékoľvek odbočky na akékoľvek šotolinové lesné cesty. A toto je motorka, s ktorou si aj tak, jak som dnes jazdil, že úplne sám, nebol so mnou absolútne nikto, tak si trúfnem do hociakej neznámej cestičky a s Tenerkou jednoducho vždycky nájdete konce všetkých ciest. Je to motorka, ktorá sa naozaj tak dobre ovláda. Tuto je v prípade extrémky je fakt problém trošku toho vyššieho sedla pre jazdcov, ktorí nie sú úplne confident a dobre rozjazdení. Toto môže byť problém, že z tohto sedla niekedy v teréne, v nejakých rigoloch a tak, môže byť problém dočiahnuť. Je to už motorka pre skúsenejšieho jazdca, ktorý proste páli, keď tá motorka letí tým terénom, keď má tú rýchlosť, tak proste tú vzdialenosť na zem a tú nízkosť sedla v tej chvíli nepotrebujete a vtedy to funguje úplne, ale úplne, že úžasne. No a keď tu tak o tom básnim, o tej motorke, samozrejme musíte cítiť do mňa, že ma úplne baví a že presne mi sadla, tak má Tenerka aj nejaké neduhy a nejaké nevýhody? No podľa mňa má, budem sa opakovať, a je toto ABS-ko. Dneska mi to pol dňa, dá sa povedať, liezlo na nervy, potom som si zvykol a prispôsobil som sa a už som si aj zapamätal, ako to ABS-ko vypnúť. Dlhé stlačenie, šipka hore, krátke stlačenie, šipka dole na rear ABS off, krátke stlačenie potvrdiť a dlhým stlačením odísť z toho menu von. Potom vám tam ostane svietiť nadpis rear ABS off a svieti žltá kontrolka. Normálne za pol dňa som sa to nacvičil úplne k dokonalosti a napriek tomu, hoci kde som zastavil, išiel som robiť nejakú fotku alebo sa otáčať, alebo niečo podobné, meniť kameru alebo tak x krát som si to vypol chcipakom. Takže toto tu je taká drobnosť elektronická, ale toto tej Yamahe neviem odpustiť a toto je podľa mňa asi jediná nevýhoda Tenerky Xtreme. Samozrejme, ďalšie veci sú v tom zmysle, že pokiaľ by si chcel z tejto motorky robiť nejakého túrera, tak je tu tento štihlý zadok, chyba tu nosič zadnej batožiny, ten treba podľa mňa doriešiť. Takisto v štandardnej výbave nie je quickshifter, je tu možné dokúpiť si quickshifter smerom hore. Nie je tu obojsmerný quickshifter, pretože Tenerka má stále ešte lankový plyn, nemá ride-by-wire. Ale v tomto prípade s touto prevodovkou, keďže ja radím bez spojky hore vždy na všetkých motorkách, quickshifter mi veľký zmysel nedáva. Ale keď už je to verzia Xtreme, tak si myslím, že mohla mať aj trošku lepší kryt motora. Predsa len výfuk je vedený popod motor a samozrejme je tam aj olejová vaňa. Je tu tento, povedal by som, že základný, ale mohol by byť aj nejaký lepší. Samozrejme, svetlá výška 230 mm je naozaj, že fajn, je zasa o 2 cm vyššia. No a ešte taká drobná kritika. Tento vysoký blatník je štýlová teda záležitosť. Tomu som sa veľmi tešil, už aj pri predchádzajúcej Tenerke som pozeral, že či sa dá namontovať, ale je tu aj tento malý blatník. V podstate je to dobré riešenie, pretože určite veľa blata a veľa bordelu udrží mimo toho, aby zahádzal koleso, ale pokiaľ by ste sa ho rozhodli demontovať, tak nemôžete, pretože brzdové hadice sú vedené ponad neho a nie sú zdvojené tak,
aby ste mohli ho veľmi rýchlo demontovať a mať vlastne úplne čistý taký motokrosový štýl, kde žiaden blatník by tam nebol. Takže myslel som si, že tá chybička krásy bude len jedna a vidíte, našiel som ich razom o niečo viacej. No a plusy, už z pohľadu na mňa z tohto videa vám musí byť jasné. Toto tu je celý balíček úplne ideálne postavenej motorky, ktorá vás po ceste odvezie kdekoľvek budete chcieť a v teréne dokáže poskytnúť totálne maximum. Ergonomicky vynikajúco spracované, veľmi ľahko ovládateľné, s pocitom o číslo menšej motorky, dostatočný a zábavný prejav motora, žiadna trakčná kontrola, instant vlastne zábava, motorka, na ktorej vás vyslovene baví jazdiť v teréne. Samozrejme, vyšperkovať sa dá, vyladiť sa dá pre individuálne potreby, ale pre mňa Yamaha ušila ideálnu motorku. Ak by som si v dnešnej dobe proste vyberal motorku pre seba, s veľkou pravdepodobnosťou by to bola práve Tenerka vo verzii Extreme. Keď prišla tá základná, tiež sa mi páčila, ale stále som tam bol taký kvázi nerozhodnutý, pretože tie parametre aj toho zdvihu, aj ten podvozok a tak boli také stále pol na pol. A Tenerka vlastne zmietla zo stolu všetky posledné moje také v úvodzovkách nedostatky a urobila skvelú motorku. Chcem povedať takisto, že Yamahe patrí ďalší klobúk dole za to, že vlastne dneska si Tenerku môžete kúpiť v tuším až 5 verziách. Vlastne viete si kúpiť základnú, viete si kúpiť World Raid a máte tam také tie špeciálne rally a tieto verzie. Minulý rok vlastne ako novinka pre sezónu 2024 prišla Extrémka a ešte prišla verzia Explore. Tak tá naopak, kým Extrémka je o 2 cm vyššia oproti štandardnej Tenerke, tak verzia Explore naopak je o 2 cm nižšia. Takže vychádza v ústrety. Samozrejme, sedadlo ide na najnižšiu možnú úroveň. Zniží sa aj svetlá výška, je vybavená veľkým plexi štítom a je to vlastne verzia Tenerky, ktorá presne naopak sadne ľuďom, ktorí viac behajú po ceste alebo sú aj nižšieho vzrastu a chceli by Tenerku, ale jednoducho necítili sa na tých vyšších verziách komfortne. Takže parádna vec, že Yamaha na toto myslí a vlastne z jednej motorky dneska dokáže urobiť verziu, pri ktorej si vie vybrať naozaj každý. No a prichádzame do tej fázy, kde si povieme, že čo to všetko koštuje. Tenerka je skvelá motorka. Tú základnú verziu, úplne základnú verziu môžete mať od 10 990. Tam vlastne začína cena. Chcem povedať, že keby som si chcel zo základnej Tenerky vlastne urobiť niečo takéto s lepším podvozkom, s vyššími zdvihmi, stálo by ma to hodne peňazí. Tu mám plus kopec týchto ďalších doplnkov a Yamaha pýta za verziu Xtreme 900 eur navyše príplatok oproti tej základnej verzii, čo je podľa mňa naozaj, že skvelá ponuka. Takže 10 990 a 11 890 je verzia Xtreme. Mimochodom, ten World Raid, to je vlastne tá veľká, ktorá má takisto tento podvozok, ale tie veľké dve nádrže a ten Dakarový štýl, 23 litrov paliva, táto verzia, tak tá stojí oproti Xtreme ďalších 1100 eur navyše. Myslím si, že teda Extrémka aj cenovo, aj celkovo tým balíkom to trafila veľmi, veľmi dobre. Tenerka je skvelá motorka, už etablovaná na trhu. Napriek tomu má dnes už celkom dosť konkurentov. Tým najväčším, takým najbližším celkovým charakterom, usporiadaním aj rozmerom motora je rozhodne Aprilia Touareg. Tenerka v tej základnej verzii je o hodne drahšia. Tenerka vo verzii Extreme ešte o nejaký ten chlp podlieza vlastne cenu Aprilie. Aprilia zase ponúka viacej tej elektronickej výbavy a takisto veľmi solidný, veľmi dobrý podvozok s dobrými zdvihmi a s dobrou funkcionalitou, či už na ceste, alebo v teréne. Títo sú si také úplne najbližšie. Potom by som spomenul Honda Transalp. To je motorka, ktorá je možno viacej stvorená na cestovanie. Je to motorka, s ktorou sa prekvapivo dá dobre pojazdiť v teréne, ale čo sa týka podvozku, tu sa to nedá úplne zrovnávať. Ten podvozok tam nie je nastaviteľný, je celkom meký na tom zadku. Je to motorka pre
by som povedal, viac cestovateľa ako nejakého offroadového fanúšika. Samozrejme, bežné offroadiky v pohode zvládne. Ten Transalp sa cenovo dostáva pod 10 000. No a potom tu máme minulý rok vynikajúca motorka, ktorú sme testovali, musím ju spomenúť, Vestrom 800DE. Ten má takisto veľmi dobrý nastaviteľný podvozok, má 21-17. Sice papierovo je oveľa ťažší, ale nie je to na tej motorke nejako veľmi cítiť. Takisto sa tá motorka skvele ovláda v teréne a dokáže jazdcovi dať nejaký ten perfektný offroadový feeling. Oproti Tenerke by som povedal, že to je väčšia, dospelejšia motorka, viacej miesta, hneď má aj nosič na tú batožinu a určite je pohodlnejšia aj pre dvojicu, aj na také dlhšie cestovanie. Čiže ak offroad, ale je tam aj to cestovanie vo dvojici, niekam do diaľav, určite tieto väčšie motorky a výkonnejšie tam majú svoju výhodu. No a samozrejme nemôžeme vynechať ani KTM-ku alebo Nordena. Tam už sa cenovo podľa verzie, podľa značky pohybujeme zasa vo vyšších cenách. Ten motor, tá 890-ka už je výkonom niekde inde, už je výkonom, by som povedal, pri úplne dospeláckých motorkách. Tam aj vo dvojici necítite žiadne obmedzenia. No a KTM-ka v tej R-kovej verzii, čo sa týka podvozku, je naozaj, naozaj že topka. Čiže pokiaľ ten offroad je naozaj pre teba dôležitý pri výbere, tak by som sa rozhodoval pravdepodobne medzi KTM-kou Husqvarnou a Tenerkou vo verzii Xtreme pre cestovateľa, pravdepodobne aj teda Tenerka vo verzii Bulldrate, ak sa ti tento dizajn páči. No, ako by som povedal, nechcel by som byť na tvojom mieste, keď práve lovíš v týchto vodách a vyberáš si svoju nasledujúcu motorku. Jedna lepšia ako druhá a máš naozaj čo robiť, aby si sa rozhodol správne. Práve idem Tenerku aj vrátiť a ešte som večer v noci rozmýšľal, že som vám zabudol povedať niekoľko vecí do toho videa, tak to skúsim takto zhrnúť v takejto dokrutke. Tou prvou vecou je určite toto sedadlo. Ja som spomínal, že je vyššie, že je tam pridané viacej toho čalunenia a vďaka tomu je tá výška až tých 910. Je veľmi štíhle, je to čisto enduracké sedlo, môžete si to už takto všimnúť, ale podstata je, že čo som zabudol povedať, že to není úplne najpohodlnejšie sedadlo, aké si viete na cestné enduro predstaviť. Jasne, že Yamaha to postavila vyslovene ako endurácké. Ten materiál je parádny, je proste protišmikový. A ako som rával, v stupačkách sa tá motorka perfektne drží. Ale na nejaké dlhé vysedávanie má Yamaha jednoducho v ponuke aj pohodlnejšie sedadla. No a pri tom jazdení ja som spomínal včera, aká perfektná je ergonomia na tej motorke a ako tá motorka fantasticky jazdí v teréne a v stupačkách. Tu som vlastne chcel povedať, že som si úplne, ale úplne dokonale spomenul na to, ako krásne sa táto motorka vedie po tých šatolinách a v tom teréne. Tak ako to bolo v Španielsku na testovanie World Raidu, toto ostáva zachované aj v štandardnej Tenerke. Je to proste celkový mix. Tá štihlá silueta tej motorky, to ako má dobrú ergonomiu v stupačkách, ako dobre vám sadne do ruky, je vlastne spojené aj s tým dobre naladeným výkonom motora, ktorý je proste taký akurát. Keď na tej motorke valíte pod šotoline, idete na brzdy, napálite to tam do nejakého toho vingla, do nejakej tej zákruty, potom veľmi krásne vlastne stačí si podradiť o ten jeden alebo dva kvalty a na tom zadnom kolese je tak akurátny výkon na to, aby sa to dalo do takého krásneho driftu a ten krásny drift sa tam dá potom hodne dlho udržať na celom tom výjazde z tej zákruty. Na tejto motorke toto všetko funguje tak dobre, že je to ako keby o level ľahšie ako na mnohých iných motorkách. Proste je to taký správny mix, nie extrémne veľa výkonu, je to proste tak akurát. No trošku k tomu prispievajú aj tie pneumatiky, ktoré tu sú. Tu dali teda tie Pirelky Rally STR. To je guma, ktorú ja mám tak nejako, že 70% cesta podľa mňa. Napriek tomu, ako tá guma vyzerá, že akože offroadovo ladená, tak to celkom tak nie je a ona sama prispieva k tomu, že sa teda veľmi ľahko do toho driftu utrhnúť práve na tom plyne. Takže tak, samozrejme táto guma na takéto podmienky, ak máme za sebou, že mokrá tráva a podobne, to je úplne, že tragédia. Rovnako aj predo, keď som včera jazdil na tej motocrossovej trati, tam bolo proste takéto blato a taká tá polomokrá, polosuchá
hlina, tam sa mi hneď tie gumy teda zapratali blatom a bolo s tým dosť veľa teda roboty, takže do toho ostrejšieho terénu si myslím, že by extrémka mohla mať aj lepšie pneumatiky, ale to sú všetko veci, ktoré sa dajú veľmi, veľmi ľahko vyriešiť. Takže to sú také tie posledné vecičky, ktoré som vám chcel ešte spomenúť. Tenerku idem práve vrátiť, je mi to celkom aj ľúto, počasie není úplne ideálne, takže úplne vystihuje tú náladu, ktorú mám. Čaute! Tak toľko teda odo mňa, priatelia. Tenerka mňa chytila za srdce, je to motorka, ktorá je ako keby ušitá presne na moje požiadavky. Veľmi ma mrzí, že sme ju mali požičanú len na týždeň. Vôbec by mi nevadilo, keby mi ju Yamaha zapožičala aj na pol roka alebo celú sezónu. Viem si predstaviť, že by som sa s ňou perfektne vyšantil. Pre vás, ak ten offroad je pre vás to najviac, tak Tenerka vo verzii Extreme je určite jedna z motoriek, ktoré by ste nemali vynechať, ak hľadáte cestovné enduro schopné fakt veľmi dobre jazdiť v teréne, tak Xtreme je na to ako stvorená. Ako vždycky chcem poďakovať teda importérovi za to, že nám túto krásnu motorečku požičali a samozrejme aj vám všetkým za to, že sledujete Motorrad.sk, že sledujete naše videá a aj náš web. No a vidíme sa znovu na cestách alebo v teréne pri ďalších videách. Majte sa pekne, pozdravujem Zavia. Čauko!